6. augusta 1945, deň, ktorý navždy zmenil históriu ľudstva. Len jediná bomba dokázala zničiť celé mesto a zanechať 10 000 mŕtvych. Ale ako vôbec vznikla táto ničivá zbraň? Kto ju vynašiel a prečo bola použitá? Vznik atómových bomb. Ako sme sa dostali k najničivejšej zbrani? Toto je príbeh o tom, ako sa ľudstvo naučilo ovládnuť silu atómu. A čo to znamenalo pre svet? Cesta k atómovej bombe sa začala už na prelome 19. a 20. storočia. Vedci ako Marie Curie, Ernest Rutherford a Niels Bohr skúmali štruktúru atómu. Ale skutočný prelom prišiel v roku 1938, keď nemeckí vedci Otto Hahn a Fritz Strassmann objavili jadrové štiepenie. Proces, pri ktorom sa pri rozdelení jadra uránu uvoľní obrovské množstvo energie. Keď sa táto správa dostala do USA, vedci Leo Szilard a Albert Einstein napísali list prezidentovi Rooseveltovi, v ktorom varovali, že nacistické Nemecko môže vytvoriť atómovú bombu. To spustilo tajný výskum, ktorý neskôr prerástol do najväčšieho vedeckého projektu druhej svetovej vojny, projektu Manhattan. Projekt Manhattan bol prísne tajný a zamestnával tisíce vedcov na rôznych miestach USA. V laboratóriách v Los Alamos pod vedením Roberta Oppenheimera prebiehal vývoj dvoch typov atómových bomb, uránovej a plutóniovej. Po rokoch výskumu prišiel deň D 16. júla 1945, prvý jadrový test s názvom Trinity. Po úspešnom teste sa USA rozhodli použiť atómové bomby proti Japonsku. 6. augusta 1945 bola bomba Little Boy zhodená na Hirošimu a o 3 dni neskôr bomba Fat Man na Nagasaki. Tieto útoky si vyžiadali desiatky tisíc životov a viedli k japonskej kapitulácii. Tu máme názornú ukážku, ako to vyzeralo. We have spent more than $2 billion on the greatest scientific gamble in history. It is an atomic bomb. It is a harnessing of the basic power of the universe. With this bomb, we have now added a new and revolutionary increase in destruction. That bomb has more power than 20,000 tons of TNT. We shall destroy their doubts, their factories, and their communications. Let there be no mistake. We shall completely destroy Japan's power to make war. Enola Gay, this is Command. You're clear for takeoff. Over. Copy that, Command. Commencing takeoff now. Over. This is Enola Gay. We are approaching the initial point. Over. Roger, Enola Gay. Confirm weather conditions and visibility over Hiroshima. Over. Weather is clear and visibility is excellent, Command. Wind speed at altitude is within acceptable parameters for bomb release. Over. Confirm payload status, Enola Gay. Over. Little Boy is secure and armed. Safety mechanisms have been disengaged. Over. Enola Gay to Command. We are currently at 31,000 feet. Adjusting course for final approach. Over. You are cleared to proceed, Enola Gay. We need to hit the Aioi Bridge for maximum impact. What's the payload status? Over. Payload is ready for deployment. Maintaining speed and altitude for optimal drop trajectory. Over. Godspeed, Enola Gay. Command out.
Gay. Begin post-release maneuvering protocol. Atómové bomby ukončili druhú svetovú vojnu, ale zároveň odštartovali novú, studenú vojnu medzi USA a ZCSR. Nasledovali 10 ročia jadrových pretekov a vývoja ešte ničivejších zbraní. Dnes máme technológiu, ktorá by mohla zničiť celý svet. A otázka zostáva, poučili sme sa z histórie?